Ja si vždycky stanovujem konkrétne ciele každý december na ten nasledujúci rok. Zobrať papier a napísať si tam všetko, čo ma napadne, čo by som v tom danom roku chcel dosiahnuť. A to môže byť zlepšiť manželstvo, to môže byť sprítomnený s deťmi, mať na nich čas, lebo toto sú reálne ciele, ktoré aj moji klienti častokrát povedia. Chcem zdvojnásobiť ročné revenue, chcem mať takýto príjem, chcem XYZ. Napíš si všetky veci, ktoré chceš na ten papier, nech ich je 20, 25, 30 a potom si zober centrafixku alebo zvýrazňovačku a daj si 5, ktoré sú pre teba že úplne že topka a všetko ostatné, čo tam je, sú tvoje distrakcie. Pretože človek nedokáže pracovať súčasne na viacerých veciach a preto sa bavíme vždy o tých prioritách. A teraz ty si vytvoríš líniu a všetko ostatné sú distrakcie. Tá party piatok s chalanmi, alebo tie možno, teraz to poviem tak, ako to je, ale že tie dievčatá, alkohol a fajčenie a všetko ostatné, alebo hluk, zvonku, to sú distrakcie. Čiže pre toho človeka by som prvý tip bol, napíš si jasne tvoj cieľ a kľudne nech to je na celý rok.